prvom rade ma Pán Boh viedol, lebo ja som ani nepredvídal, že čo budem robiť, tak to asi nikto nevie predvídať, že tam bola tá Božia ruka, ale samozrejme, že aj tá naša salesianská formácia a všetko to, čo som v živote tak postretal alebo si skúsil, tak ma nejakým spôsobom pripravovalo. Aj keď si myslím stále, že na túto úlohu sa vlastne nedá nejako dopredu pripraviť. Sprevádzanie ľudí, ktorí boli blízko, ktorí mi boli vzorom, ale mi aj dávali rady. A som veľmi vďačný za niektoré postavy Salesiánov, ktorých som aj tak ľudsky mal rád a boli mi otcami, ale zároveň aj mi vedeli ukázať cestu, ukázať smer. Tak na začiatok treba povedať, že máme formáciu medzinárodnú, to znamená, že do nej sú zaangažované 4 provincie, Česká, Slovenská, Ukrajinská a delegatúra Bielorusko. A momentálne v tých rôznych etapách našej formácie, keď začnem od prednoviciátu, tak tam sú dvaja prednovici, ktorí sa formujú v Košiciach. Jeden je zo Slovenska a jeden z Ukrajiny. V noviciáte aktuálne nemáme nikoho. V ponoviciáte sú momentálne 8 spolubratia, z toho 5 sú Slováci a ďalší z tých ostatných provincií, Českej a Bieloruskej. A potom máme na Tyrocíniu 7 spolubratov a tam sú 3 na misiách a sú aj inej národnosti a 4 sú tu na Slovensku a sú Slováci. No a ešte máme jedného spolubrata, ktorý sa formuje ako koadjutor alebo robí takú špecializáciu koadjutora v Barcelone. Najviac vďačím tým ľuďom, ktorí mali so mnou trpezlivosť alebo vedeli sa ku mne tak skloniť v tej situácii alebo v tom bode, kde som sa nachádzal. A za to som naozaj veľmi vďačný. A potom samozrejme na mojej ceste bolo veľa ľudí, ktorí sa za mňa modlili, ktorí sa obetovali a ktorí prispievali takým aj materiálnym spôsobom, že som na tej mojej ceste mal aj veľa dobrodincov, ktorí mi takto pomohli. Podporte vzdelávanie budúcich Salesiánov, aby sa raz mohli naplno venovať službe mladým.